Toto auto za 16 000 eur? Milí priatelia, v AutoImpexe to nie je iba pekný sen, ale skutočnosť. Moje meno je Matúš a dnes sa spoločne u nás v trnavskej pobočke pozrieme na model MG ZS. Výrazným prvkom modelu MG ZS sú predné a zadné LED svetlomety, ktoré nájdete už v základnej výbave, podobne ako aj ponuku 6 lakov. Na športovom mestskom crossoveri určite oceníte aj pekne ladené 17-palcové disky kolies. Kabína modelu MG ZS, teda najmenšieho crossoveru v ponuke, pôsobí veľmi priestranne a odvezie až 5 pasažierov v plnom komforte. Na svoju triedu je MG ZS veľmi vyspelé a zároveň pôsobí skvelým dojmom. Za multifunkčným volantom je osadený prehľadný digitálny prístrojový štít, ktorému sekunduje 10,1-palcový dotykový displej s fabrickou navigáciou a podporou Apple CarPlay, ale aj Android Auto. Komfort na dlhších cestách zabezpečuje digitálna klimatizácia, výhrev sedadiel a samozrejme aj kvalitné materiály v celom interiéri. Pri výbere toho správneho motoru máte na výber z dvoch benzínov. 1,5 litrový atmosférický motor s manuálnou prevodovkou a ak by ste chceli automat, ZS vám ponúkne 1.0 s turbom, automatickou prevodovkou a výkonom 111 konských síl. Oba motory sú tiché, úsporné a poskytujú dostatok výkonu. V bezpečnostných testoch Euro NCAP získalo ZS plný počet hviezdičiek, čoho dôkazom je množstvo asistentov už v základnej výbave. Týmto prvkom si viete doplatiť 360 stupňovú parkovaciu kameru a monitorovanie mŕtvého uhla. Takže ZS začína na sume 16 810 eur. Má 4 stupne výbav, záruku na 7 rokov alebo 150 000 km a máme ich skladom ihneď v odberu. Príďte sa presvedčiť sami na našu prevádzku AutoImpex Trnava na skúšobnú jazdu. Prajem vám pekný deň a vidíme sa opäť na budúce.